Dom plný nabrúsených otázok. Co robí tvoje heslo na Wi-Fi v mojej kuchyni? Oci, ako se robí děti? A ostrých odpovedí. Začínám byť trochu zmetený. To bude tým, že ste ešte nevideli moje jablčky. Nový bláznivý seriál. Dobré. Ty si začal. Zo slovenského vidieka. Kúpil? Nekúpil. A to som mal kozy vytlačené až Popradu. No, nie sú kozy ako kozy. Toto som ešte nezažil. Dvojičky v sobotu o 20:35 na Jojke.